Košický samosprávny kraj kupuje ďalší kúpeľný areál. Investícia by do regiónu mala priniesť 80 až 120 pracovných miest. Župa pokračuje v rekonštrukcii mosta medzi Kysakom a Veľkou Lodinou. Spustiť by ho chceli ešte do konca tohto roka. Divadlo Romatán začína hrať v nových priestoroch. Presťahovalo sa vyše 80 premiér. Po kúpeľnom areáli na Turzove Košická župa odkúpi aj bývalé Sobranecké kúpele. Tento zámer schválili krajskí poslanci takmer jednohlasne na svojom 37. zasadnutí zastupiteľstva Košického samosprávneho kraja. Keď sa trošku zavrátime do minulosti, tak už pán doktor Rušaj, ktorý bol kúpeľný lekár začiatkom storočia, povedal, že Sobranecké kúpele sú druhé Karlové Vary Rakúska-Uhorska. Nadviazali, chvála Bohu, sme tým, že dnešné zastupiteľstvo schválilo kúpu sobranských kúpeľov do majetku Košického samosprávneho kraja. Je to začiatok ďalšej snahy a ďalšej meravinčnej práce i ďalších financií k tomu, aby sa začala postupne tvoriť koncepcia rozvoja, stratégia, nejaký biznis plán, vysporiadanie majetkoprávnych vzťahov. Nikto, môj názor iný, nemá lepšiu pozíciu, jak samosprávny kraj, aby pretavil dnešné rozhodnutie do funkčnosti určitého rehabilitačného zariadenia, kúpeľného zariadenia v Košickom samosprávnom kraji. Kraj za areál zaplatí 769 000 eur zo svojho rozpočtu. Od investície očakáva novú nádej nielen pre okres Sobrance, ale pre celý Zemplín. Kúpeľníctvo, ja si myslím, a cestovný ruch bude mať dlhodobé vlastne vízie s tým, že to bude napredovať. Takisto som veľmi rád, že prišli tento projekt podporiť občania z nášho okresu, že merali cestu do Košíc a videli a počuli a sa tešili s nami, že tento projekt vyšiel. Projekt v Sobranciach bude mať nebiznisovú časť, o ktorú sa postará župa, a biznisovú, ktorú chce zveriť súkromnému investorovi. Začneme rozbiehať tzv. Obchodnú súťaž, ktorá by mala odpovedať na to, čo, aké služby, v akom rozsahu by mali byť poskytované v tomto areáli. Nasledovať bude architektonická súťaž, ktorá odpovie na to, ako toto celé by malo vyzerať. No a súbežne s tým budeme chystať projektové zámery na financovanie tej nebiznisovej časti z eurofondov. No a keď budeme mať vlastne všetko takto pripravené a zrealizované niektoré časti tohto areálu, budeme vlastne hľadať súkromného investora, ktorý zafinancuje samotné kúpele, teda tú biznisovú časť, ktorú by mal potom aj prevádzkovať. V Sobranciach sa do roku 2004 liečili pacienti s kožnými či zažívacími problémami či s ochoreniami pohybového ústrojenstva. Voda v sobraneckých kúpeľoch je prírodná a silne mineralizovaná. Obsahuje až 10-krát viac syrovodíka, ako má napríklad voda v kúpeľoch v Piešťanoch. Zdraví si to možno nedokážu oceniť, ale ja už jednak za to, že som zdravotná sestra cez 40 rokov a aj kvôli tomu, že som stále trpela pohybovými chorobami a reumatizmom, aj celá moja rodina, my sme sa od mami, od rodičov, cez súrodencov, teraz naše deti, každý sa lieči, pomáha si ako môže a sú to bežné ochorenia, ale je to taký, by som povedala, prístupný liek, ktorý my stále používame vodu, berieme si z kúpeľov, robíme si doma obklady. Podľa predpokladu by mohla investícia v bývalých sobraneckých kúpeľoch priniesť do regiónu 80 až 120 pracovných miest. Zámer ráta aj s využitím potenciálu okolitých turisticky atraktívnych lokalít, ako sú Morské oko, Vyhorlad či Zemplínska Šírava.
Rekonštrukcia mosta medzi Kysakom a Veľkou Lodinou po jeho minuloročnom zrútení je jednou z tohtoročných priorít Košického samosprávneho kraja. Župa sa tu však musela vysporiadať s problémami, ktoré boli na stavenisku v priebehu času zistené. Stredová podpera mosta nie je založená na betónovom základe. Znamená to, že tento most nebol pred vyše 60 rokmi postavený správne. Zhotoviteľ musel tento problém vyriešiť. A to tak, že kým stredová podpera mala byť iba zrekonštruovaná, napokon ju musel úplne zbúrať a vybudovať nové základy mosta, ktoré sú už uložené na betónovom základe. Tieto práce navyše znamenajú to, že harmonogram práca posunul o približne 5 týždňov a zároveň rozpočet na rekonštrukciu tohto mosta sa navýšil o približne 260 000 eur. Koncom októbra zhotoviteľ realizoval pokládku nových železobetónových nosníkov prostredníctvom ťažkej techniky. Nasledovať budú práce na betonáži nosnej konštrukcie a taktiež aj na vybudovaní novej konštrukčnej vrstvy vozovky. Samozrejme, súčasťou rekonštrukcie ešte do konca roka budú aj úpravy pod mostom, vybudovanie novej hydroizolácie mosta, takisto osadenie bezpečnostných zariadení ako zvodidiel a podobne. Rekonštrukcia mosta vrátane nákladov navyše by mala župu stáť viac ako 2 milióny eur. Kraj na to uvoľnil prostriedky zo svojho rozpočtu. Nový most Kysaku bude širší ako pôvodný. Jeho dĺžka bude 56 metrov a šírka 11 metrov. Realizácia prác navyše by nemala ovplyvniť zmluvne dohodnutý termín rekonštrukcie, ktorý je stanovený na február budúceho roka. Cieľom Košického samosprávneho kraja však je spriazniť tento most ešte pred týmto termínom, to znamená ešte v tomto roku, tak aby obyvatelia okolitých obcí mohli nový most využívať ešte pred zimou a v zimnom období nemuseli jazdiť po obchádzkovej trase cez osadu Sopotnica, keďže táto obchádzková trasa je náročnejšia na zimnú údržbu. Národnostné divadlo Romatán, ktorého zriadovateľom je Košický samosprávny kraj, začína divadelnú sezónu v nových priestoroch. Počas leta sa divadelníci presťahovali do čerstvo zrekonštruovaných priestorov na Továrenskú ulicu 3 v Košiciach. No, dôvod nášho sťahovania bol ten, že sme vlastne boli 29 rokov, celé divadlo bolo 29 rokov v priestore na Štefaníkovej ulici, ktoré neboli v ideálnom stave. A bol najvyšší čas, aby sme sa presťahovali do nových, zrekonštruovaných, lepších priestorov. Budova na Štefánikovej ulici, v ktorej divadlo donedávna sídlilo, je už dlho v havarijnom stave. Aký osud budovu ďalej čaká, však zatiaľ nie je jasné. Čo viem povedať, že Košický samosprávny kraj, aspoň kým ja som tu predsom, určite nebude odpredávať túto budovu. Budeme sa snažiť túto budovu zrekonštruovať, či už z eurofondov alebo z garantovaných energetických úspor a využiť ju v prospech verejnosti alebo v prospech tých kompetencií, ktoré Košický samosprávny kraj aktuálne má. V novom sídle, ktorého interiér župa zrekonštruovala pomocou krajského sociálneho podniku, sa nachádza divadelná sála s multifunkčným pódium a hľadiskom pre približne 80 divákov. Taktiež skúšobňa pre tanečníkov, orchester i spevákov, šatne aj kancelárie. Ja osobne si myslím, že môžem povedať aj o zamestnancoch, ktorí pracujú v tomto divadle, že sme si zvykli veľmi rýchlo a sa vám to tu zapáčilo. Vedeli sme sa aklimatizovať v tom novom prostredí a páči sa nám tu. Samozrejme, divadelná sála, že máme ju v bezbariérovom prístupe pre divákov a že je nová a že môžeme hrať na domácej scéne a nemusíme si prenajímať nové divadelné sály a iné priestory. Divadlo už na novej scéne stihlo odohrať aj viacero predstavení. Prvým bol hudobno-zábavný program Dobré je, keď Rom sa baví, ktorý divadlo odohralo pre verejnosť 18. októbra. Stihli sme odohrať už predstavenie, máme za sebou tuším asi 5 predstavení, práve beží ďalšie predstavenie, tak sa veľmi z toho teším. V novembri chystáme premiéru činohry s názvom Testament, takže toto bude naša prvá premiéra v našich nových priestoroch, na čo sa samozrejme veľmi tešíme. Národnostné divadlo Romatán má tak po prvýkrát vo svojej 30-ročnej histórii svoju vlastnú domovskú scénu a môže slobodne skúšať a hrať bez toho, aby muselo riešiť havarijný stav budovy, v ktorej sídli. Chcel by som popriať
našim divákom v tomto ťažkom období, aby mali silu a hlavne to zdravíčko a energiu sa vybrať aj do kultúrnych inštitúcií, nielen do divadla, ale budeme veľmi radi, keď sa prídu pozrieť na našu prácu a naše divadlo ich bude môcť potešiť a kultúrne obohatiť. Takže sa veľmi tešíme, týmto vlastne aj pozývame všetkých Košičanov aj ľudí z Košického samosprávneho kraja o to, aby navštívili naše divadlo. Brány sú otvorené.